V čase hospodárskej krízy by aj starostovia a primátori mali šetriť na svojich platoch či odmenách. Opoziční poslanci preto prichádzajú s novelou zákona, ktorá má starostom presne určiť plat a obmedziť odmeny. Analytici toto opatrenie podporujú, mestá sa búria. Minimálny plat starostu stanovuje zákon v závislosti od počtu obyvateľov. Miestne zastupiteľstvá ho však môžu zvýšiť až na dvojnásobok. Podobne je to s odmenami, ktoré sa môžu vyšplhať až do výšky 50% z platu. Opozícia to chce zmeniť. Argument hospodárska kríza. Plat starostu a primátora bude len zo zákona a zastupiteľstvo nebude môcť zvýšiť dvojnásobok tohto platu. Zastupiteľstvo bude môcť starostovi a primátorovi udeliť odmenu len v prípade, ak sa bude aktívne podieľať na odstraňovaní mimoriadnych opatrení, povodne a tak ďalej a tak ďalej. Návrh však pochopenie u koaličných poslancov ani u samospráv zrejme nenájde. Mali by byť zabezpečené určité systémové riešenia, aby jednoducho malé mestečka, ten starosta nemal taký príjem, ktorý povedzme zodpovedá nejakému hlavnému mestu. Musíme to vnímať, nemôžeme iné konštatovať ako isté obmedzenie suverenity samosprávy. Analytik však pripomína, že platy volených funkcionárov reguluje štát, preto by mal aj v čase krízy upraviť pravidlá. Výplaty niektorých primátorov totiž v minulom roku presahovali mzdu ministrov či premiéra. Práve tu vidia priestor, kde sa dá ušetriť. A najmä na úrovni menších obcí a menších miest môže dokonca priniesť aj reálnu úsporu, pretože na úrovni týchto obcí a menších miest plat primátora, respektíve starostu, je niekedy aj významnejšie percento celkového rozpočtu. Podľa Únie miest Slovenska však už samosprávy na zmiernenie krízy urobili maximum. Napríklad len na daniach prídu na budúci rok približne o 600 miliónov eur. Ak by sa opozícii podarilo v parlamente jej zákon presadiť, nové pravidlá pre odmeňovanie primátorov a starostov